No, skúsime. Veď, už. Koľko gólov musíme dať, aby sme vyhrali? O jeden viac, jak dostaneme. Takže stačí jeden. Stačí nám jeden? No, a keď nedostaneme... Šanca? Ježiš, tento musel odkopnúť ten modrý a místo toho, aby nám dal gól. Táto, ten žltý čo robí, ten čo chodí furt po krajoch. Ten dáva pozor, či je lopta za čáru, či není v aute. Či není aute? No, to je, aut je aj ako mimo za čáru, to je aut. Tedy sa hádže lopta z ruky. Takže aut. Aut. Vidíš, zdvihol zastávku, lebo bola za čáru. A ten zase kontroluje, či je za čáru na tej druhej strane. Tento má túto čáru na starosti. A ten čo sa vôbec nehýbe. Tí dvaja, čo majú tie čáry na starosti, to majú zastávky a ten v strede ihriska, čo je, ten má píšťalku. Ten vždycky zapíska, keď je faul alebo gól. A už teraz bol nejaký gól? Nebol. Či faul? No faul ešte ne. Alebo aj by sa faulovalo. To je presila. Tato. To máme presilu. To uzájilo cvičili 0-0. Tato. No. Za koľko hodín bude konec? Za hodinu a pol.
No ešte už ten telefón aj tak vyhrápe. Gol! Gol! Gol dajte! Gol dajte! Dajte gol, dajte gol! Tak vysoko. Tak gol. Dobrý. Ne! Ježiš! Ježiš. No, dobrý gol. Poď tu, toto stlačke to chceš zapiť. Ja to ešte zapáť. Čo? Ale nie sú spotení. Sú. No, niektorí aj moc. Najviac sa potia takí, čo sú málo trénovaní a čo sú trstí. Nie, čo sú chudí. No chudí sa tak nepotia, trstí sa neviac potia. Bo majú šunku, to sa hovorí, že majú šunku slanú.
to už idú preč tie oblaky. No vidíš, už podišli. Skočila obloň. Modrá. Táto pozri sa na oblohu. Táto, pozri sa na oblohu. No, pozeraj sa. Ježiš, on budú odstopné. No, zabrzdí. To ty by si tam hral? No, pozor, dáme gól, kúkaj. Ahoj. No vidíš, pozerajú hokej asi. No taký hokej, čo to baví. No! Nevíš, aký je stav za tak. 2-0, čo si prehrávali. A Češi prehrali 2-0. Ježiš milá Maria, čo je? Na to už budem hokej. Ježiš, daj ruke. Ja som to vadil, ale nepovedal. Jana by tak hokej baví, Hornák. Naraz je možno. Nebúchaj, Erik. A to víš, koľko sme vyhrali? Toto nie je naše.
Takže 9 minút bude hrať. Toto môžem si niečo stáhnuť? Ne, nemáme tu internet. Kde? Tu. Na ihrisku? No. Šanca. To kto urobil? Čo? Neviem. To má aj karty. No, žltú a červenú. A kde? Povačku to má. Čo sa mu páči, tak dá žltú. No. A čo sa mu nepáči, tak dá červenú. Kde? On brankár zachránil gól. Náš? No, už to mohlo byť 2-0. Oni nám dali gól. No už jeden nám dali už. To som nevedel. Ich brankár je silnejší ako náš. Je ich brankár či je lepší? Áno. Neviem, ale náš brankár je dobrý.
veľmi málo lásku. Ježiš, už 21 minútov hrajú. Pôjdem ti kúpiť dvojaké paličky. Áno, pod. Teraz nemôžem, cez prestávku. Bo si ideš sem kúpiť Kedy bude prestávka? za 20 minút. Pôjdeme hen tam do zasadačky, tam ti dám trochu chleba. Dobre? Ja. Však mi povedal, že pôjde si kúpať. Aha, dobre. Ďakujem, že na konci zápasa chodíš do zasadačky. Dobre, však môžeme ísť na konci zápasu. No, tuším tyčka bola. Ešte, že sa potom by nám dali normálny gól. A keď to neubrali, tak by nám mohli dať výsledku. A my sme mohli mať 2-0. Není dáme gól, není dáme gól. Naši nevedia dať Poď sa, bude gól? Kúkaj. Nejaký si pomalý. Oh, yes! Ježiš, on to zabundoval. Sa vrci, jak na kolotoči, zabrzdí to a už sú plní. Ten bielý, čo mal lehkú, tak ten je honko. A vystrel! Ten on na čo políva trávu? Lebo je sucho, dlho nepršlo. Čo je záhradu polívané. Aj tráva sa musí polívať, aby bola dobrá. Jau. Sa zabrzdí, pozri sa, jak to brzda. Alebo na toho Super sa stáhne a už to ide do plného. Alebo na toho išli. Dvaja. No. 100 metrov musí prejsť. Abecedou. Toto
Salasi. To je taký voľný. Bože, to je dera. Ešte to má. Ešteže. Serus, chlapci. Čo? Tých 10 000 ani nestihnete do konca zápasu. 10 000. No, Oni sú má 10 000. no, som zosrandeval, že 10 000 ľudí je tu. Je koľko? No, to je celé Hrnčiarovce, aj s Linčom, aj s Modrankou, aj 10 000 chodí na Trnavu. Bude chodiť. Za chvíľu pôjdeme do Trnavy. Kedy? V lete. Hra futbal? Kedy? Ako pozrieť na fotbal, ako diváci. Ale ja budem tam hrať. No Ty to, to nechápeš? no to už keď budeš taký veľký, tam budú hrávať asi len dospelí. A koľko bude trvať ten futbal trvať? Tak jak tu, 1,5 hodiny. 1,5 hodiny. 2 hodiny. No, Tak to je normálne, 20 tak to je tu toho. Nikto tam není. A oni sa aj objímajú? keď dajú gól. Som zvedavý. A keď nedajú, si nadávajú. Jo. Keď dajú gól, tak si aj nadávajú. Jo. Sa druhá vlna. Jau. Čo, sa bolí chrbát? Ne. Čo, sa bucho? Au. Bolí. No čo, pozeraj, zahrávajú priamy kop. Poď sa na zadnú tyč. Víš, také jednoduché, na zadnú tyč. Tam musí byť, ani jeden tam neišiel. Víš, Šurína, najväčší macher a hráča si neobsadí. Šulína. To je šulína. Že nemá. Vidíš, že Šurina všetkým nadáva, ale tam si hráča nevie obsadiť. Ne? Na zadnú tyč. On nekúkať zema zadného stopera. Keď mu tá šeska behne, tam ale, 16 pôjde za nima ľudí. ale vidíš na druhej strane, že keď sa kopú centre, tak musí byť obsadená predná tyč aj zadná tyč. To jednoducho, to tam vždycky vlak to musí byť. Lebo ten, čo kope, ten môže zavrieť oči a kopnúť loptu naslepo. Vždycky to tam musí byť pokryté nejak. Ale
dobre, hýbaj do reči, na pravú stranu sa to nedával. Nemca dvojka, myslím sa chce nemáde, treba dať do obrany. Silnejší. Čo oni ani netrénujú, to je strašné voláče. To vypadne, keď to vypadneme, ale náš je v tom istý. Víš, ide o to, že mali to chystať už v budúcemu roku a toto není chystaný v budúcemu roku. Však oni by mali trénovať každý deň, lebo každý tréning kondíciu, však oni sú totálne bez kondície. Oni vypadnú aj z tej ďalšej súťaže. Oni sú totálne bez kondície, to je strašné voláče. Iba jediná, čo tu trochu splňa parametre a one, Igenov, Matko. Ja neviem, čo to je. Ja neviem, čo to je vysvetliť, čo to je tréning. Víš, akože... Však keď vidím, že nevládzu behať, tak čo, musím trénovať kondíciu, bez toho to nejde. Tak zebereme ich jen do kamenného a na našich streche ich budeme rozháňať jak one, alebo to tuto naval. Dokiaľ to nemá spúca. Víš, čo bol Zajac, ne, Martin, tak ten ako tak vedel individuálne vlastne útoku spraviť. Tak jasne, že bol trochu taký ako svojský, že môže spolupracovať. Na čo sú tam tie vlaky? To je ako roh ihriska. No ale vieš, akože bol jediný taký, čo vedel v útoku volať, čo uniknúť, mal rýchlosť a tak. Toto bolo ma nohy. Nič, strašné voláče. Erik, chod, lebo si mi v zábere. Chod, prebehni. To ešte keby sme mali slabšieho brankára, tak ešte válce. Však každý zápas tutovky chytá. Tam mu ide pomôcť a nepomôže si. Tato, Deperník, Už si ho zjedol. ty si ho sedol. Ty si ho zjedol, však som to nebol Ja per som sedol iba krosa. dva. Chodím ti. Budú končiť. Kedy už budú končiť. No mám obavy, že na rok to bude ešte horší. No vieš, tu je po fotbali Tato, venča. kedy to budú končiť. Aj mládeže o ničom, neviem, či tá Počúvaj ma, príprava. ja ti poviem jedno, Marek mi to furt vypráva. Keď sa hrá pohár starosti, to je dosť mužstvo. A všetko musí byť len zedzení, žiadni cudzinci. A sú tam dobrí fotbalisti. A víš, prečo nechceli hrať dovod? Keď to išlo fotbal venčárovskému, tam placili niektorých pánov majstrov sakramenských moc veľkých peniazov. A dávali almužné, sa to dozvedeli, tí chlapci, a preto oni tu nesú hrávať fotbal. Tak prečo aj teraz aj na dedinách, napríklad tí, čo sú prvé mužstva, tam normálne platia. Čo myslíš, že to bolo len tu? To bolo všetci. Ja ti rozumiem, ale ako placiť, ako placiť. Však samozrejme. No teda. Len, vieš, že... Oni im dali všetko rovno, ale tí niekedy dostávali bokom, čo nevedeli, Tak to jasné, rozumieš? jasné, to tež nebolo košer. Takže to je už pomaly 7 rokov dozadu. Ja mu dojít pomôcť.
Ježiš Maria, Ľubo, aj ty, chýbaj do ličí opár. Tu si pokazili fotbal sami funkcionári, vole. Aby sa z 10 mužstiev nevybralo 11 chlapcov, rozumieš, ktorí hrajú tam tie poháje, tú Interligu, čo hrávajú. Teda tomu... Áno, teraz je blbá doba na fotbal. Teraz hoci kto nepôjde hrať aktívne fotbal. Za komunistov sa dalo. Lebo za komunistov každý mal robotu istú, dostal bývanie, podnikový byt, mohol hrávať. Víš? Teraz to ty keď bude chodiť na tréning a pôjde potom ľahko na pás robiť, lebo živnostník bude celý deň na nohách. A nedaj Bože, aby sa zranil, hneď ho vyhodia z roboty. Teraz si zober, že kedy podniky dávali byty, no teraz to ty dá. A musíš najprv naškoriť, buď si zobrať úver. Teraz je blbá doma. Teraz môže hrať fotbal podľa mňa len voľaký úradník, ktorý si v robote odpočíne a ide sa vyventilovať. A netrápá ho voľaké existenčné problémy. Tak voľakedy okres sa hrával zadarmo. Však teraz sa hráva už za penáze okres. Však tie prvé mužstva už, to sú všetko profesionáli. Malženice nechodia ani do roboty niektoré. Čo som povedal. To má kamarádov, syn. Malženicá. Víš, ako všade to tak bude. Keď dojdú penáze aj v Bohunicách, lebo jak telníci, však tam hrával Luhový Tinko. No, tak tam majú peniaze. Ale víš, ako stačí zmena starostu, lebo však jedna starosta odrazu to priškodila, už to není. To myslíš, telnica jak dopadla. Však áno? Tinko, Luhový, Juráško, Ligový a... Alebo Šúrovce tiež hrali 3. ligu pred 20 rokmi a potom kde hrali. Tam Mihálik sponzorujú všetci. Ale víš, ale pred 20 rokmi ešte vtedy. A potom sa penáze došli a Šúrovce skončili. Máš to isté Modránke Adamečko financuje. Čo myslíš, že lebo Jalšové tiež bol tam kopu penáze odrazu není. Aj sa odhlásili za súťaž. Čo aj tu bolo pomoc? Ale kde, prosím, to neboli. Tu neboli nikdy penáze. Si myslíš, že však my sme mali 50 sponzorov, každý dal po troške. To není, víš, ideálne by bolo, že jeden veľký a nech dá všetky penáze, ale je to bez starosti. Malženicách to je jeden. A tak opýtaj sa Vlada, však Vlado si ošedzīval pomaly z toho, že inšie nerobil od rána do večera, nezahnal sponzorov. A keď jednomu zavolal, ty nedal hneď peniaze, musel mu 10 razy volať. Však ho šlak trafil už, on inšie nerobil, len peniaze zahnal. Myslíš, že to je len tak? Nikto ti nedá peniaze, keď tu máš. A keď nemáš kontakty, tak ti nedáš ak len. Dobre, ale mladá, tak trochu je bol, rečníkačku.
dávaj to dozadu, drni to. Aha. No. Už aj to. To ani za ním nikto nezbíha. To automaticky má zbíhať. Zastúši, ale ja im to poviem. 11 v obe čo hraje? Samota v obrane zavádza, Šúre v útoku. No a Lobda hotovo, vítaj. Daj mu to, pozia vedľa seba má, nedám, nepomáhajú si. Tam má byť vzadu. To nebudem karání druhé. Majú už má... Pozri sa, čo je tam? Dva hráči, kým mu to tam má dať? To sú na kope, pozri, Savrany na kope, tu ich máš 10 zadu. Keď nevládzu. Tréner, čo majú oddychový čas naši? Sa dva hráči tam naši nedajú gól. A ne, v obrane sa motajú 7. Čo ich tam nevyženeš? Zbytečne naháňajú, na čo pre dvoch hráčov? Tam center dá, na čo? A ostatní tuto stoja. Tancúva tá 11 naša. To je aký vymyslený hráči sú všetci. Tuto je, ak sa vypadne Mikino, ja si hovorím, že sa nezoženujú. Napíšujú to slovo. Čo to je kolkátka? Sa nezoženujú. Si ale zober, že vtedy keď bolo Bčko, bolo Ačko, Bčko. A... Ne. Keď sa hovorili, že teda, že spravíme jedno mužstvo, tak odrazu aj z toho Bčka pomaly všetci prestali. Čo malo byť jadro. On je taký ošial bol, Bčko. Na to sa len doplatilo, to boli zbytočné penáze vyhodzené. Tam to nestalo skoro nič. Boha vie, to čo je.